Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes, ako vidíte, sme opäť v novom prostredí. My stále experimentujeme v tomto našom podcaste. Takže presunuli sme sa o dve miestnosti vedľa. Ale nie je dôležitá miestnosť, ale to, že tu máme, mám ja, Robo tu zase nie, nového hostia, Tomáš Havran. Mudr Tomáš Havran. Dobre hovorím, že? Hej, udialo sa mi takéto niečo, že dostal som ten diplom. Takže máme tu doktora Tomáša Havrana, takže asi tušíte, že budeme sa baviť o zdravotníctve. Ale ty nie si teda klasický doktor so skalpelom ako doktor House, ale ty sa skôr venuješ, a to už nám porozprávaj ty. Hej, no tak ja som vyštudoval lekársku fakultu s tým, že počas tej školy som mal vždy také obdobia, že strašne ma tá medicína nadchýňala a chcel som to robiť, a potom som mal také tie obdobia, keď som zažíval to slovenské zdravotníctvo a to medicínske vzdelávanie na tých oddeleniach, a vtedy ma tá motivácia tak prechádzala. No ale po škole som vedel, že chcem ísť niekam cestovať, takže som šiel skoro na rok do Južnej Ameriky cestovať. No a keď som sa vrátil, tak som bol taký natešený, že áno, začnem pracovať v tom zdravotníctve. No ale vlastne som tam začal chodiť do tej nemocnice, úplne som nerozumel tomu, že prečo tam chodím a že či toto je to, čo mám robiť do konca svojho života. A nejak som sa tam úplne nenašiel. Čiže som robil v rámci medicínskeho vzdelávania 2 roky pre takú rastúcu nemeckú univerzitu. A posledné roky sa snažím lepšie pochopiť to zdravotníctvo na Slovensku. A preto vlastne som aj začal písať Report MD, čo je taký akože krátky sumár z toho, čo sa udialo v zdravotníctve za posledný týždeň. Je to najmä pre mňa taký taký sumár, aby ja som si robil nejaký obraz o tom, že čo sa deje, a zároveň to vlastne posuniem aj ostatným. Robíme podcast pre medikov, lekárov, kde sa snažíme nejako spájať ten študijný život s tým profesijným životom. Je tam veľa zaujímavých príbehov lekárov. Dodnes sme sa rozprávali asi so 130, 140 lekármi, aj nelekármi, aj sestrami, aby bolo trošku lepšie pochopenie o tom, že ako vlastne vyzerá tá prax, do ktorej medici, mladí lekári nastupujú. No a ešte sa venujem aj všeobecnému lekárstvu a o tom, že ako ho vieme trošku inovovať, ako ho vieme spraviť efektívnejšie, ale zároveň aj kvalitnejšie. Čiže nie iba naháňať lekárov do nejakých väčších výkonov, ale zároveň zvyšovať kvalitu pre pacienta. Všetko pre dobro pacienta. Obidve spomínané veci, či už je to podcast alebo newsletter, vám vrelo odporúčam. Dám linky samozrejme pod toto video / audio, a určite Tomáš bude rád, keď sa zapíšete k odberu. A nemusíte byť len zdravotnícki pracovníci a lekári. Ty si minule robil prieskum, koľko 60-70% sú lekári a zvyšok nelekári, či odoberajú tvoj newsletter? Vieš, že boli tam nejaký, že asi 30% medikov, 30-40% lekárov a potom nejakí analytici z Inesu. Áno, to otvárajú. Ostatní ľudia. No ale akože nie sú tam iba zdravotné veci, ale sú tam aj také trošku že technologicko-zdravotné veci a zároveň nejaké také random tipy, čo ma za ten týždeň zaujímu. A teraz tam napríklad bol nejaký podcast o sexuológii a o kinkoch rôznych ľudí. Všetci z toho už googlia, kde by to našli. Že rôzne zaujímavé veci sú tam. Taký super honeypot potom na nových poslucháčov, dá tam takúto nejakú tému. No ale my sme sa stretli párkrát na konferencii alebo nejakých eventoch, ja potom som začal sledovať teda aj tie tvoje podcasty a hlavne ten newsletter. A preto vlastne som ťa sem pozval, lebo tuším, že budeš dobrý respondent na tému, ktorú chcem prebrať. Ja som vlastne, myslím, že prvý komentár tohto roka v Hankách alebo pre zdravotnícke noviny, neviem, som nazval, že pozitívne myslenie, kde som sám sebe dal taký interný záväzok mladého pioniera, že budem sa snažiť na to zdravotníctvo pozerať trošku takým pozitívnejším pohľadom. Lebo dnes je to plné negativity z dvoch dôvodov, že zaprvé vidíme, akým spôsobom politici alebo vláda k tomu zdravotníctvu pristupujú, a viac menej to od zlého k horšiemu, a myslím, že väčšina ľudí sa zhodne, či už profesionálov alebo neprofesionálov, že je to zlé. Zároveň ale bez ohľadu na to, akých politikov máme, ministrov, ministerky, boli, nebudú, tak zdravotníctvo celkovo vo svete podľa mňa čelí obrovskému tlaku. Podobne ako dôchodkový systém,
bolo postavené do istej miery na tom, že máme veľa mladých zdravých, ktorí to zdravotníctvo platia tým málo starým chorým. A postupne sa dostávame do fázy, kedy je menej tých mladých zdravých, viac tých starých chorých, a ono sa to bohužiaľ týka ešte aj zdravotníkov, takže mám tu starnú, odchádzajú do dôchodku, respektíve niekedy bohužiaľ až do hrobu rovno. Som mal pocit, že chceš byť pozitívny. No, najskôr vysvetlím, že prečo sme negatívni. No a práve celé toto akože vyzerá zle, hej, že v budúcich rokoch budeme mať nedostatkové všetko, bez ohľadu na to, či zvýšime mzdy, zvýšime počet medikov a urobíme tri kotrmelce, tak ako tá budúcnosť na prvý pohľad vyzerá zle. Ale teraz dajme tam to pozitívne myslenie, poďme skúsme nájsť, prečo by tá budúcnosť z pohľadu dostupnosti zdravotnej starostlivosti pre bežného pacienta, práce pre zdravotníkov, mohla byť nakoniec v celku pozitívna. A voľne si to možno tak môžeme rozdeliť na také, že poďme sa baviť o tom, či vôbec nejakým spôsobom, ako sa dá škálovať práca v tom zdravotníctve, akú úlohu tam hrajú nové technológie, ako sa dajú zmeniť procesy a podobné veci, a uvidíme na čo prídeme. Tak ja navrhujem, začníme z pohľadu tých medikov, keďže ty s nimi relatívne dosť pracuješ, že ako vnímajú podľa teba mladí ľudia, vlastne mladí medici, mladí zdravotníci, zdravotné sestry, blízku budúcnosť zdravotníctva a ich úlohu v tom zdravotníctve? OK, že ja sa na to pozerám asi z viacerých hľadísk. Jednak som si zažil teda to medicínske vzdelávanie 2 roky, ktoré som sa pokúšal nejako nastavovať na tej digitálnej medicínskej univerzite v Nemecku, a vtedy som zistil, že ako sme na tom ešte relatívne zle na Slovensku so vzdelávaním v medicíne. Ale teda aby som to otočil, že sú tu nejaké aktivity už aj na Slovensku, na viacerých fakultách, ktoré sa snažia inovovať medicínske vzdelávanie. Väčšinou sú to také malé skupinky, naozaj takí pionieri, ktorí sú spojení so simulačnými centrami, ktoré trošku rastú na tých fakultách, čo sú centra, kde teda kde medici si môžu skúšať rôzne postupy na nepacientoch, na nejakých simulátoroch, na nejakých vôdzovkách, bábikách. Reálne sú to akože 10-tisícové a 100-tisícové simulátory, ktoré sú naozaj veľmi profesionálne. No a okolo týchto centier začína byť taký movement, že poďme robiť medicínske vzdelávanie na Slovensku lepšie. Čiže toto by som vnímal pozitívne. Je tam ešte že strašne veľa roboty, ktorú treba spraviť naozaj, aby tie rôzne didaktické postupy, že aktívne vzdelávanie, aby teda študenti pracovali s problémami nejakými reálnymi, ktoré riešia, aby sa nememorovali, ale skôr vedeli, že kde si nájsť tie správne informácie, a aby boli správne testovaní, aby sme správne nastavovali vlastne tie outcomy, ktoré tí študenti musia dosiahnuť počas tej školy, že aby to naozaj to vzdelávanie malo trošku taký aj že vedecký charakter. Teraz nemyslím, že sa iba učia vedecké poznatky, ale aj že tá didaktika, že je za tým nejaké rácio, nejaká veda, nejaké best practices. Takže tuto sa verím, že časom to bude posúvať dopredu. No a rozmýšľal som vlastne teraz tak nad tým, že najbližšie roky, že aj teraz títo absolventi, že to budú takí tí prví absolventi lekárskych fakult, ktorí sú z Generation Z, ktorá má nejaké svoje stereotypy. Ale myslím, že tie pozitívne stereotypy vieme vnímať v takej nejakej väčšej empatii a možno v takom ľudskejšom prístupe. Takže verím, že tí lekári, ktorí dnes začnú nastupovať na tie pozície v nemocniciach, tak budú mať taký propacientskejší prístup k ním. A zároveň verím, že to budú lekári, ktorí už sú viac natívne spojení s technológiami, že ich budú vedieť lepšie využívať. Možno to bude zase ešte viac tá generácia po nich, ktorí už naozaj sa rodili s tými iPhonami v ruke a dokonca sa rodili s nejakými jednoduchými rozhraniami nejakého AIčka, hej, ako dneska nejaké ChatGPT. Čiže akože títo ľudia podľa mňa budú vedieť oveľa lepšie pracovať s technológiami a zároveň aj s dátami, že možno viac sa budeme posúvať k tej evidence-based medicine aj na takom tom, na takejto úrovni jedného lekára, že menej sa budú pýtať tých starších lekárov, ako sa to zvykne robiť, a čo teda samozrejme má tiež svoje miesto, ale že viac sa budú snažiť získavať informácie sami cez rôzne databázy, ktoré sú dneska dostupné, keď s ním človek vie dobre pracovať. Takže akože v tomto vidím
celkom takú pozitívnu zmenu a verím v túto pozitívnu zmenu. To rád počujem. A myslíš si, že táto generácia, ktorá prichádza, bude ochotná, bude viac sa ťahať akože do nemocníc a v zmysle tu mám nejakú istotu pracovného miesta a tuto si ešte môžem možno nejaký research robiť a podobne. Alebo tam vidíš, že sú tam aj takí tí také tie typy, nazvem to taký podnikateľský doktor, že idem si otvoriť ambulanciu, idem si budovať svoju sieť pacientov, idem si to rozvíjať, možno z tej ambulancie jedného dňa budú tri ambulancie a idem rozmýšľať ako keby aj nad tými procesmi, nemedicínskymi procesmi, že mám, budem mať recepčnú, nebudem mať recepčnú, využijem nejakú objednávaciu službu, nevyužijem, že máš pocit, že aj toto je viac v tých mladých lekároch, lekárkach? Myslím si, že hej, myslím si, že áno, nie úplne preto, že by sa akoby nejak menila tá osobnosť tých ľudí, tých absolventov, ale skôr, že je tu veľa príkladov úspešných vlastne, že ako tie ambulancie vedia byť nastavené, ako vedia nejaké siete fungovať efektívnejšie, prípadne nejaké združené praxe, kde teda viacero lekárov pracuje spolu, že jednak si vedia šetriť náklady, ale zároveň možno sa aj nejako doplňať, robiť nejaké konziliárne v úvodzovkách vyšetrenia. Čiže takže myslím si, že je tu viacero takýchto pozitívnych príkladov a zároveň aj dostupných informácií o tom, že ako si tieto ambulancie zakladať. Čiže v minulosti to bolo o tom, že plus minus tie ambulancie boli tak nejako hodené na tých lekárov, že správte si SROčky a nejak sa to tak akože šmelí u mnohých aj až doteraz. Taký tento legacy ambulantný systém organizovania sa praxe. Hej, ale že dneska to už bude také vyslovene racionálne rozhodnutie od mnohých, že teda idú do tej ambulancie a budú si to tam chcieť nastaviť správne. Zároveň si myslím, že akože nebude to nejaký úplný exodus do tých ambulancií, že myslím si, že ľudia si zvážia, že či chcú akože znášať aj tú zodpovednosť vlastnenia nejakého podnikania, nejakého biznisu, nejakej SROčky. Budú chcieť zamyslia sa, že či chcú vlastne nad tým nejako myslieť aj potom, ako dojdu domov a robiť daňové priznania a podobné veci. Čiže myslím si, že zároveň budú chcieť byť ľudia trošku slobodnejší, čiže to znamená, že možno sa niekde zamestnajú, možno sa nezamestnajú na full time, možno sa zamestnajú na nejaký čiastočný úväzok. Čiže je tiež celkom zaujímavé, že u nás dneska to až tak nefunguje, nejaké part-time zamestnávanie lekárov. Akože čiastočne áno, ale je to taká nie je to napríklad ako v Británii na vykrytie kvázi nedostatku tých salary doctors, tých, čo majú akože plné úväzky, ale skôr je to také oportunistické. Čiže možno toto bude ďalší taký nejaký trend, kde sa niektorí lekári nájdu, ktorí teda už možno majú atestáciu a teraz nepotrebujú akože nejak šplhať po tom rebríčku, ale skôr chcú mať akože svätý pokoj, plus minus dobre si zarobiť a nemať nejaký stres naviac. Čiže takto nejak to vnímam, neviem úplne, že ako sa to bude percentuálne hýbať, ale rozhodne, že tých možností je dneska asi viac. No, jedna z tých vecí, ktoré potrebujeme k tomu pozitívnemu mysleniu je, aby sa zdravotnícke služby vedeli naškálovať v budúcnosti. Čo pri službách celkovo ako škálovanie je trošku väčší problém, že keď máš automobilku alebo výrobcu, ja neviem, telefónu alebo tabletov, tak ako pridá linku, zrýchli roboty, lepšie vymyslí to zváranie, aby tam nejakou efektívnejšou cestou vyšlo a vychrali tých aut dvakrát viac. Hej. V prípade služieb je to trošku ťažšie, lebo vlastne tým vstupom je ľudská práca, ale vždy sa to dá nejakými organizačnými, procesnými zmenami dosiahnuť. Tu si myslím, že nemocnice sú v tomto trošku ľahšie, lebo tá nemocnica trošku viac pripomína tú fabriku. Hej? Že máš tam ako keby, máš tam lôžka, máš tam nejaké prístroje, máš tam relatívne veľkú pracovnú silu, s ktorou vieš nejakým spôsobom operovať, vieš si tam dať recepciu a podobné veci. Pri tých ambulanciách je to aspoň podľa mňa o niečo ťažšie pri s tým škálovaním. No a my, ak sme sa bavili pred nahrávaním, tak ty vlastne pracuješ na jak to nazvať, systéme, alebo produktu, alebo veci, ktorá v istom spôsobe sa podobá na niečo, čo skúša Amazon v Spojených štátoch, ktoré vlastne o lepšom manažmente pacienta alebo komunikácie s pacientom v rámci ambulancie. Mm-hmm. No, akože dobre hovoríš, že tie služby sa ťažko škálujú. Zároveň, keď sa bavíme o tom, že je tu nejaká evidence-based medicine, tak sú tu nejaké štandardy, ale mali by byť nejaké štandardy liečby a teraz tieto štandardy fungujú väčšine pacientov.
tým pádom, že u tej väčšiny s nejakým štandardom by sme mali byť schopní nájsť kvázi nejaký produkt, že spraviť produkt z tej služby, ktorý vieme nejakým spôsobom replikovať. Zasa, že keď teraz niekto počúva, tak hneď si povie, že jasné, že vlastne možno tam už nepotrebujeme až tak toho lekára, že nejaká šikovná AIčka vie dať pacientovi odporúčanie, pokiaľ si spraví nejaký dotazník, a že časom rozhodne, že dneska tam ešte nie sme, že to musí byť lekár, ale zároveň vie napríklad takúto technológiu alebo nejaký šikovný algoritmus využiť na to, aby mu to ušetrilo čas pri riešení takéhoto pacienta. Zároveň myslím si, že stále sektor nejakých wearables, nejakých senzorov sa bude posúvať dopredu. Čiže možno aj ten argument, že potrebujem pacienta vidieť, potrebujem si ho ohmatať, že možno časom bude že slabší a slabší, hej, že už dneska to vidíme, že no, možno si netreba úplne ohmatať tú apendicitídu, že možno ti stačí akože to ultrazvukové vyšetrenie a vidíš tam tú voľnú tekutinu a nejaký zápal okolo slepého čreva. A tak sa možno posunieme ďalej, že naozaj s nejakými biosenzormi teraz budeš s nejakou pravdepodobnosťou vedieť povedať, že je to zápal slepého čreva a nie toho pacienta pošleš, povedzme, že na urgent. Čiže ako viem si predstaviť, že časom budeme vedieť preskočiť nejaké kroky, ktoré dneska sa nám zdá, že sú neprekonateľné a že teda ten lekár musí vidieť toho pacienta. No, časom ho možno nebude musieť vidieť a presne potom tam nastáva vlastne nejaká možnosť vydevelopovať tie cesty, ktoré sú trošku efektívnejšie, ale zároveň sú akože bezpečné pre pacienta, že sú založené na nejakých evidence-based dôkazoch. Hovoríme pacienta. A čo, tá väčšia dostupnosť musí na tom pacient aj spolupracovať. Je? Že to nie je len o tom, že zmeníme lekárov, zmeníme spôsob, akým pracujú, zmeníme, ja neviem, financovanie. Na konci dňa aj tí pacient to je možno také blbé slovo, lebo my všetci, ľudia, v podstate všetci sme klientami zdravotných systémov, aj keď sme 100% zdraví, tak minimálne nejaké, ja neviem, preventívky a aj potvrdenia a podobne, aj ten najzdravší človek väčšinou potrebuje. Takže aj ľudia, klienti, pacienti sa nejakým spôsobom budú musieť zmeniť. Ja tomu hovorím, že budú sa musieť viac emancipovať v zmysle, že prevezmú väčšiu, a to sú trošku to znie ako také frázy, že to väčšiu zodpovednosť a prevencia a myslieť na svoje zdravie a tak. Ale ja sa snažím do toho dať trošku také, akože, také investičné myslenie, hej? Že to, akým spôsobom ty si poškodíš alebo nepoškodíš pohybový aparát v 30-ke, bude hovoriť o tom, aké náklady finančné a nefinančné budeš mať povedzme 60-ke. Čiže jedna vec je, aby ľudia ako keby začali viac strategicky do budúcna premýšľať nad svojim manažmentom zdravia, keď to mám takto povedať, tak jak premýšľajú nad dôchodkami, nad hypotékami, nad vzdelaním, nad kariérou. Zároveň ale aj tá komunikácia s tým systémom musí nejakým spôsobom sa zmeniť. A myslím, že zase, bavme sa skôr asi o tých mladých ľuďoch, vidíš to tam, že by ľudia, pacienti dnes boli viac ochotní napríklad komunikovať s call centrom alebo riešiť cez maily s lekárom niečo alebo podobné? Ako neviem, že či sú ochotnejší. Myslím si, že mladší ľudia, alebo možno ani nie mladší, ale takí, že digitálnejší, to nemusia byť nutne mladí ľudia. Tak, Môj otec si mailuje za svojou všeobecnou lekárku, má 73, som bol teda prekvapený. Hej, že proste chcú veci vyriešiť podľa možností, čo najrýchlejšie, najhladšie, a teda to väčšinou neznamená ísť niekam a doklopávať sa, čakať v nejakej čakarni, čiže akbyže ten dopyt na takúto nejakú službu tu vidím, že či je akože sa to dá nejako generalizovať, to neviem. A zároveň mne sa veľmi páčilo, jak si mi spomínal, že vlastne ľudia dneska možno sa snažia čo najmenej odvádzať do sociálnej poisťovne, lebo vedia, že v budúcnosti možno žiaden dôchodok nebudú mať, a tým pádom akože, že toto už nejak pochopili, zároveň, že dneska si platíme zdravotné poistenie, ale stále všetci si myslia, že tá zdravotná starostlivosť bude akože neobmedzenie stále zadarmo aj hocikedy. Čiže, a neviem, to mi ty možno povie, že či bude alebo nebude. A zároveň dáva to samozrejme zmysel, že keď akože, že stále na tom zdravotnom poistení budeš platiť plus minus to isté percento, ale
Sú tam možno nejaké akože opportunity costs, že keď budeš mať teraz problém s tým pohybovým aparátom, že to nie je iba o tom, že ty teraz pre tú ekonomiku budeš akože menej zaujímavý, ale zároveň aj ty si nebudeš môcť užívať ten život až tak naplno. Čiže toto podľa mňa ľudia, že chápu, ale zároveň tie benefity toho správania sa pozitívne dneska sú až niekde v budúcnosti. A mali by tam nasledovať asi nejaké incentívy, či už ekonomické, alebo nejaké akože v rámci dostupnosti. Zase je niečo, čo ty máš určite premyslenejšie, že keď teda pacient sa osoba správne stará, chodí na preventívky, tak bude mať nejaký benefit, možno znížené poistné, alebo niečo, kde teda je zjavné, že je tam tá incentíva správna, že dneska tak nemá, že môžeš čerpať, koľko len chceš a v zásade ťa v tomto nič neobmedzuje. A čo podľa mňa v tomto ešte zaujímavé je, že vy ste robili, alebo nechali ste si spraviť prieskum niekedy koncom minulého roka, že pacienti sú v zásade, neviem, polovica ľudí je ochotná si platiť nejakú časť financí mesačne za zdravotnú starostlivosť nad rámec toho verejného zdravotného poistenia. Za vyššiu kvalitu, alebo za nejaké dodatočné služby nažmi to, hej. Čiže že možno v tomto vidím nejakú zmenu, že mňa to celkom prekvapilo, že to bolo celkom vysoké číslo. A tým pádom možno ľudia naozaj to tak vnímajú, že keď chcú mať lepšiu kvalitu, tak si za to musia a chcú si za to priplatiť. A že im to príde také už normálne dneska. A je to podľa mňa dobré a mali by sme to nejako ďalej podporovať aj akože zo strany štátu, lebo že koniec koncov to sú peniaze, ktoré tam tečú do toho zdravotníctva v podobe nejakých akože súkromných investícií, potom do rozvoja možno aj toho ambulantného sektoru, a do rozvoja koniec koncov aj nemocníc a tých procesov v nemocniciach. Čiže aj, že nie je to možno iba konkurencia nejakej, že Univerzita nemocnice Bratislava s nemocnicou Bory, ale to je konkurencia, že Univerzita nemocnica v Bratislave s Applom a s výrobcom borovičky a piva, že teda keď tie peniaze nebudú smerovať možno do týchto produktov, ale ľudia si uvedomia, že treba si platiť za tú zdravotnú starostlivosť, tak budú tie peniaze sem. A to nemusí byť na liečbu, ale aj na prevenciu napríklad. My sme nedávno túto finance, vlastne máme to rozrobené, riešili singapurské zdravotníctvo a určite o tom spravíme aj ako samostatný podcast, tak nechcem úplne odbačať, ale tam je jedna krásna vec, že tam to funguje následovne. Vážne diagnózy pokrýva, nazvime to poistenie, oni to volajú nejaký MediShield alebo niečo podobné, ale existuje tam takzvaný MediSafe, kde ty pravidelne musíš odvádzať každý mesiac nejakú časť výplaty XY singapurských dolárov na špeciálne konto, kde sa ti ukladajú. A ty, keď ideš za lekárom, zuby si spraviť, na rentgen, tak tam norme cashovo platíš. Sú tam, oni majú dotované niektoré ceny, nie je to úplne trhová cena pre poskytovateľov, ktorí sú zapojení v nejakom tom systéme verejnom, sú tam aj úplne, úplne komerční. A ty pri tomto platení môžeš, nemusíš využiť tento sporiaci fond. Ty ho nemôžeš použiť na mnoho iných vecí. Môžeš ho použiť len na veci spojené so zdravotnou starostlivosťou, čiže buď si teda zaplatíš nejaké konkrétne výkony z týchto usporených peňazí, ale vieš si z toho napríklad kúpiť aj dodatočné komerčné poistenie a dokonca vieš napríklad presunúť časť tých peňazí aj na svojich príbuzných. A oni tam aj odstupňované, napríklad nemocničné izby podľa kvality, počet lôžok, televízor, klíma a podobne a všetko toto. Čiže tí Singapurčania vidia ako keby, že majú nejaký účet s nejakým množstvom dolárov a aktívne s tým účtom narábajú. Že zaplatím viac, zaplatím menej, kúpim si toto, nekúpim si, prikúpim si, dám to mojim rodičom, nedám mojim rodičom. Čo podľa mňa ako veľmi zaujímavú schému motivácií vytvára, že zároveň, akože nemôžu to prepiť, doslova, musia to využiť nejakým spôsobom na zdravotnú starostlivosť, iná možnosť, čo s tým urobiť nemajú, ale v rámci toho využitia na zdravotnú starostlivosť sú rôzne možnosti, čo môžu spraviť, rôzne kombinácie. A podľa mňa to je ako strašne zaujímavé z toho pohľadu tých ako keby toho vzniku toho spotrebiteľského rozmýšľania nad tým, že kúpim si radšej dodatočnú poistku alebo si zaplatím túto zuby alebo si zaplatím lepšiu izbu. Hej? A toto je niečo, ako je to strašne vzdialené Slovensku alebo akémukoľvek inému európskemu systému, ale je to z tohto hľadiska podľa mňa veľmi zaujímavé. Ale hovorím, no, kľudne. Nejak, že znie to zaujímavé, že prvýkrát počujem, že ako to tam ceca funguje a tak si to snažím nejako predstaviť.
A je to naozaj, že iné, napríklad v porovnaní s nejakým nemeckom, švajčiarskom, holandskom, kde teda máš tie zdravotné poistenie, ktoré súťažia, ale v zásade, že často tam máš aj možnosť rôznych tých poistných produktov alebo rôznych plánov, čo je vlastne to, čo si ty opísal, len akože zdá sa, že si to lepšie manažuje ten pacient na tom jednom konte. A v týchto ostatných krajinách väčšinou ten pacient sa rozhodne, že teda do ktorej tej poistenie s akým produktom vstúpi. U nás je to teda tak, že máš one suits for all, takže... Áno, ako v tej úlohe zvyšovania dostupnosti a hľadania nových procesných ciest na škálovanie, podľa mňa by poistenie mali hrať zásadnú úlohu. A niekedy sa určite pobavíme o tom, že či to tak je alebo nie a čo by sa malo stať, aby tomu tak bolo. Ale poďme ešte na takú poslednú vetvu toho, že čo by nám malo zvýšiť tú dostupnosť alebo udržať aspoň tú dostupnosť, teraz pozitívne a udržanie. A to sú technológie. Hej? O tom sa dosť veľa rozpráva telemedicína, toto. Ja mám, môj osobný pocit je po pár rokoch toho, čo to sledujem, že niekedy sa to trošku preháňa, že niekedy tie očakávania sú extrémne vysoké a tá realita nakoniec je oveľa menšia. Ale ty si neraz mal taký zaujímavé príklady aj v tvojom newsletteri, aj čo sa týka napríklad umelej inteligencie a podobne. Tak možno skús ukázať pár príkladov, kde to naopak akože zafungovalo a kde naozaj to vyzerá dobre s tými technológiami. Vo všeobecnosti myslím, že na Slovensku nie je až taká zlá dostupnosť zdravotnej starostlivosti, že zase mám možno oprav, ale že v takej Británii asi tá dostupnosť tých všeobecných lekárov a špecialistov bude horšia ako na Slovensku. Ja som na tým tak uvažoval, že vlastne, že prečo sa tá dostupnosť niekedy môže akože aj zhoršovať, pričom kvalita ide hore, lebo že dneska podľa mňa aj tí mladí lekári, ktorí chodia a idú si otvoriť nejakú ambulanciu, tak oni nechcú akože rýchlo riešiť tých pacientov, rýchlo spraviť preventívku, za 5 minút máte nejaký problém, nemáte dobré vybavená preventívka, chodíte spraviť zuby, ale že naozaj sa venujú povedzme 3/4 hodinu tomu pacientovi a tým pádom tá dostupnosť je horšia. Tým pádom neobjednávajú na o mesiac, ale objednávajú o 3 mesiace. A čiže akože horšia dostupnosť nutne neznamená, že je to že zlé, že sú veci, na ktoré si môžeme počkať, aby sme mali akože kvalitnejšiu starostlivosť. Zasa, že dostupnosť je taká, že čo by malo byť dostupné. Hej? Že asi by malo byť dostupné, že sa niekde dovoláš a niekto ti dá nejakú radu, že čo teda môžeš robiť so svojím soplíkom, kašlíkom, teplotou, niečím, akože, čo nie je život ohrozujúce. A zároveň, keď máš nejaký vážny zdravotný problém, tak asi by si mal mať dostupný nejaký urgent, a prípadne aj toho teda všeobecného lekára, v ideálnom prípade na nejaký konkrétny čas, aby si nečakal v ambulancii, aby si teda neinfikoval nejakých ďalších pacientov. Čiže je to akože komplikovanejšie podľa mňa o tom, že či dostupnosť je dobrá, zlá, taká onaká, že podľa mňa závisíš na nejakú službu. Ako ja to vnímam tak, že máš jasnú predstavu, kam sa hýbeš ďalej, hej? To znamená, príklad, mne proste pred pár rokmi pravdepodobne vypukla nejaká alergia a každú jar, 2 týždne suplín kýcham, kašlem kýcham. A teraz som sedal ako teda lístok konečne vymenný, že pre alergológa, ako volám a mi povedal, no my bereme len deti, hej. A v podstate ako tu sa dostávam do momentu, že ako teraz mám obovlať 100 alergológov po celom Slovensku, že ako keby nevieš čo ďalej. Nemáš volať do svojej poisťovne. Áno, zavolám, dajú zoznam. Čiže ako keby nevieš čo ďalej, hej, že dostaneš sa do nejakej situácie, a toto je ako viac menej triviálna vec, ale povedzme, že máš nejaký neurologický problém, ktorý nie je úplne jasný, že vypadáva ti zrak alebo čo a teraz blúdiš v tom systéme. Čiže pre mňa to nie je ani úplne o tom, že o mesiac alebo o 2, ale je to o tom, že sa stratíš v tom systéme. To chápem, vlastne nevieš, čo máš robiť s tým svojím stavom. No ako tu vedia pomôcť nejaké technológie, tak myslím, že dneska už v mnohých ambulanciách fungujú rôzne objednávanie na čas. Naozaj sú jednoduché bookovacie softvery, ktoré teda zlepšujú tú experience pre pacienta. Myslím si, že zlepšujú experience aj pre lekára, ktorý teda to má nejako dobre zorganizované. Niektorí samozrejme im môže viac vyhovovať, že im tam čaká 10 pacientov a nemajú nejaké prestoje. Ale akebyže je nám asi všetkým jasné, že teda to objednávanie je že lepšia vec. No a potom sú tu
presne nejaké rôzne softwarové vychytávky, teraz môžeme to akože ťahať do nejakého, že AIčka, kde naozaj v rámci diagnostiky ti pomáha nejaký software, nejaký algoritmus sa rýchlejšie rozhodovať, prípadne ti robí nejakú triáž, prípadne je to nejaký chatbot, ktorý teda môže byť aj s nejakým zvukom, hej, že môže to byť nejaká digitálna sestrička, ktorá ti zdvihne telefón. Dobre, a toto sú veci, ktoré ako ty už si videl, a nemyslím vlastnými očami, ale na internetoch, že sú vo fáze, kde už sa dostávajú do klinickej praxe? Takže aj na Slovensku máme produkty, ktoré využívajú umelú inteligenciu, presne napríklad produkt Clinikio je jedna z tých vecí, kde lekár si môže túto službu kúpiť a pacient sa mu dovolá 24/7 a rozpráva sa s takým, že veľmi šikovným robotom, ktorý naozaj pripomína nejakú digitálnu sestričku, ktorá vyspovedá, čo ten pacient potrebuje. A po slovensky, vlastne, hej? Po slovensky, hej, to je tak slovenská služba. A, takže že toto je jedna z tých možností, čo vlastne, a zase je to, že treba aj nejaký taký, že progresívne videnie u toho napríklad ambulantného lekára, a ktorý využíva takúto službu, lebo dneska sa môže stať, že teda ten pacient sa nedovolá, že bez takejto služby sa ten pacient nedovolá počas ordinačných hodín a tomu lekárovi to v zásade nevadí, lebo si povie, že však pacient sa dovolá zajtra alebo o 2 dní, ale takto keď sa ten pacient dovolá, tak jednak pacient má dobrú experience a jednak to ten lekár musí riešiť, zároveň vie, že v akej priorite asi by to mal riešiť, pokiaľ teda je to niečo akutné alebo to niečo. Že mu to vlastne vie ten systém ako keby aj zatriediť? Že mu dá zoznam pacientov a akože tento vyzerá najhoršie, že to je seriózny problém, okamžite ako sa bude dať, tak ho kontaktuj, až po nejakého, že toto ako asi... Takže neviem, ako to tam vyzerá na tom backende, ale viem si veľmi predstaviť, že keď sú tam nejaké kľúčové slová, ktoré naozaj sú, že akutne bolesť a tak ďalej, že ti to spraví nejaký red flag, že sa tomu treba venovať. Väčšinou, že tých inquiries nie je toľko, že by si ich akože nevedel vyfiltrovať ako človek, ale... To mi pripomenulo zaujímavú vec, že niekto z mojich známych minule mi spomínal, že cez telefón mu analyzovali kašel. Nejaký lekár. Hej? Že mal zakašľať do telefónu a pravdepodobne nejaký systém akože na základe zvuku kašel. Viem, že to sa riešilo aj v časoch covidu, nie? Že covidový kašel mal nejakú ako svoj podpis. A že normálne teda na Slovensku ako niekto, neviem, či to bol všeobecný alebo už nejaký špecialista, aktívne využíval takúto službu akože analýzy kašľa, čo som teda ostal celku prekvapený, ale zjavne sa to začína objavovať. Hej, akože viem si predstaviť, že nejaký skúsený lekár to možno vie analyzovať aj sám bez nejakého softvera cez ten telefon v úvodzovkách. Viem, že na Slovensku v Bratislave to vyvíjali taký nejaký software práve na analýzu kašla počas covidu, že to bolo... Takže možno dokonca je to slovenské. Že sú tam nejaké paterny, ktoré my možno si ľudským uchom neuvedomíme, ale naozaj, že keď je zanalizovaných veľa tých kašlov, je to naučené na nejakej veľkej, nejakom veľkom súbore dát, tak... Aj toto môže byť ako nejaká kvalitná diagnostická metóda. Tak nakoniec naučili sme sa dôverovať overovaniu v banke pomocou hlasu cez telefón a funguje to už roky podľa mňa, tak vlastne tá fáza, keď aj nejakú diagnostiku budeme robiť takýmto spôsobom a budeme tomu dôverovať, asi nie je úplne ďaleko. Zároveň akože to je možno pozitívna vec, že ako v zdravotníctve máme veľa problémov, ktoré v iných sektoroch už boli vyriešené. Len a už developli si nejaké tie technológie na tie riešenia, teda na tie problémy. A dneska skôr potrebujeme vedieť, že ako ich aplikovať v tom zdravotníctve, aby teda tá práca s tými dátami bola nejak bezpečná, aby teda sme sa mohli spoľahnúť na to, čo sa tam deje. Ale myslím si, že v mnohých oblastiach, keď presne ako si spomenul, v tom bankovníctve, keď sa vieme spoľahnúť na rôzne dvojité autentifikácie, tak aj v zdravotníctve by sme mohli. Keď tam je jeden veľký problém, ktorý má celkovo verejná správa, to je strašne zlá absorpcia inovácií a nie ani tak z hľadiska, akože jasne, nový klb alebo nový postup na operáciu, ja neviem, šošovky. To ako prechádza snáď pomerne rýchlo, ale práve také tako procesno-administratívne veci sa strašne zadrhávajú. Alex, zase, že nadávame na e-zdravie, čo asi že právo na jeho nadávame, ale že sú tu nejaké pozitívne veci, že e-recepty fungujú,
Áno, áno, recept, ktorý vlastne prišiel zo súkromnej poisťovne, tak áno, ale že, vec, teda funguje. Ale dobre, že kľudne, nech všetko príde zo súkromných poisťovní a nech to potom štát adekvátne zaplatí. Ale že pointa je, že sa to etablovalo, že lekári to využívajú, že pacienti akože vidia tie benefity tohto. Ty dodržiavaš, že sme si slúbili ten pozitívny prístup, to no sa mi páči, ja hneď som si spomenul, ako som chcel teraz nedávno práve vymeniť lístok, volal som všeobecne, že no však mi ho vystavte elektronicky, začala smiať, že je problém. Hej, no. A to od 2019 je ten systém, ale proste nikto ho nepoužíva. Takže, a zase takže... od 2022 sú tu e-penky a tie sa nejako začali používať a tiež akože je to nejaký learning curve, kým si tie lekári zvyknú a bohužiaľ tí lekári, ktorí nemajú tie počítače, nechcú s nimi robiť a naozaj akože u primárnych lekárov som sa stretol s tým, že majú písacie stroje. Stále, že to sa im, akože lepšie sa im píšu správy takto a že hlavne, no tak chápem, tam... na nejaké listočečky a tak teraz dotlačiarne to tráfaj. No nedajú si dopustiť niektorí, no. Takže romantika. Ako, hej, romantické to je, no ale akože zase, že počas toho pol roka vystavil lekár nejakých 200 000 e-peniek, čiže niečo sa deje. Trend je pozitívne, že zase keď sa pozrieš, že 20 rokov dozadu, takže niekam sme sa posunuli, to, že sme sa mohli posunúť rýchlejšie, lepšie, kvalitnejšie a za menej peňazí v niektorých sektoroch, tak to je druhá vec, ale že je to tu lepšie. Posunuli sme sa v tom zmysle, že stále tu podľa mňa funguje ten základný mód, ako fungoval 70 rokov dozadu, hej, že prídeš, ambulancia, dvere často tie tapacírované, zabúchaš, neklopať, sestra, lekár, lekárka. Takto, a mení sa ako keby, menia sa tie nástroje, že majú už počítač, majú internet, majú EPN-ku, majú e-recept, niektorí snáď už aj tie výmenné lístky budú. Akože tieto nástroje sa menia, ale to jadro tej práce, akože taký ten atomizovaný lekári a sestry, ktorí každý ako keby si rieši tú svoju kohortu a je tam veľmi ťažké prepojenie, že toto sa nám zatiaľ nedarí zlomiť, hej? Že nedarí sa nám ako keby úplne prekopať ten systém do nejakého viac takého modulárneho, že mám tu spoločnú, ako snažia sa, že mám tu, ja neviem, aspoň virtuálnu polikliniku, mám tu proste nejaké recepciu, nejaké centrálne objednávanie, možno dokonca lekára na telefóne, ktorý predtým, ako si zatriedi tých pacientov pre tých ďalších lekár, alebo sestru, alebo niečo podobné, že toto tu ako, toto podľa mňa moc nerastie, toto ide veľmi pomaly. No a to ani nebude rásť, pokiaľ naozaj v tom ambulantnom systéme budeme mať, že jedna ambulancia, jeden lekár, jedna sestra, alebo že dve sestry maximálne, že tam proste není kapacita na takúto inováciu, ani časová, ani finančná. A preto podľa mňa, že pozitívne sa dá tiež vnímať nejaká konsolidácia týchto ambulancií na Slovensku, ktorá sa tak pomaličky začína diať, hej, akože Proker to už predbehol pred viacerými rokmi, ale že dneska to vidíme, že sa snažia rôzni hráči budovať nejaké siete ambulancií a niektorí to teda označujú ako výsostne negatívne, že to budú nejakí ľudia, ktorí tam iba zamestnajú lekárov a tí lekári tam budú robiť zlý job, lebo neviem prečo by ho robili zle, ale že vieme to vnímať veľmi pozitívne, že naozaj vieme optimalizovať rôzne procesy, takže teda budeme znižovať nejaké náklady a pravdepodobne tam bude tým pádom nejaký väčší zisk, ktorý sa zase vie investovať do toho, aby ten pacient mal lepšiu experience, vedel sa objednať k lekárovi, bude tam pracovať poviem viacero lekárov, ktorí si vedia vymieňať informácie, bude tam nejaká recepčná, ktorá teda není aj zdravotná sestra, aj hento a tamto, ale je to proste akože nejaká administratívna pracovníčka alebo pracovník, ktorý vie poskytnúť lepšiu komunikačnú službu tomu pacientovi, prípadne teda vedia mať nejakú platformu, ktorá môže slúžiť ako tá virtuálna poliklinika, ale takže development takéto platformy stojí plus minus to, čo stojí tie náklady ročné na nejakú jednu ambulanciu. Čiže akože nemôžeme očakávať, že tie ambulancie samostatné to a takéto niečo budú budovať. A skôr by som teda očakával, že oni sa budú pridávať do takýchto nejakých sietí, pretože neviem, chcú sa odbremeniť od nejakej administratívnej práce, od nejakej ekonomickej práce, od nejakej presne digitalizácie, ale keď nemusia, tak to nerobia. Hej, a zároveň, že stále majú dosť peňazí na konci mesiaca, že nie sú na to odkázaní nejakým spôsobom
inovovať, aby boli konkurencie schopnejší, hej, že stále tá konkurencia je relatívne nízka. No a zároveň, že mnohí lekári majú taký pocit, že v tých sieťach bude teda horšia tá medicínska starostlivosť, tá klinická časť, pretože možno tomu lekárovi nebude až tak ísť nejaké dobré, dlhodobé toho pacienta, ale že dneska mu potrebuje vyriešiť nejaký problém, plus je bonifikovaný za to, že ja neviem, robí viac preventívok, aj keď neviem, že či by to bolo nutne zlé, hej, ale zároveň si vedia tieto siete vypracovať aj nejaké vlastné štandardné postupy na tú klinickú prácu, na ten klinický workflow. Že teda toto sú naše štandardné postupy, ako predpisujeme antibiotika, takto liečíme hypertonikov, takto ich dispenzarizujeme. A je to proste nejaký štandardný proces, ktorý reflektuje evidence-based medicine a ich nejaké vnútorné pôsobenie. Každý lekár, ktorý tam nastúpi, tak proste to dodržiava. Plus samozrejme každý pacient je špecificky a tak ďalej, že je tam nejaký priestor na to, že rozmýšľanie lekára, ale zároveň očakáva sa nejaký štandard klinický, kdežto v tej ambulancii plus minus, ak sa ten lekár nastaví, ak sa sám seba skontroluje, tak to je, hej. Že v zásade ako úrad pre dohľad ho nejako kontroluje, ale až keď príde podnet od pacienta, pacient nevie vyhodnotiť vlastne, že či bola poskytnutá dobrá alebo zlá starostlivosť, čiže je to veľmi neefektívne a keď teda tá sieť to rieši interne, nejaký takýto vlastný klinický audit, tak to môže byť celkom pozitívna vec. Čiže myslím si, že ďalšia z tých pozitívnych vecí v rámci takéto konsolidácie, a nemusí to nutne znamenať, že teraz dojde nejaká finančná skupina a skupí 100 ambulancií, ale kľudne to môže byť aj tak, že 10 lekári sa dajú dokopy a vytvoria si také konzorcium a spolupracujú a vymieňajú si know-how pacientov a možno neviem, že 12 hodín každý týždeň jeden robí 24/7 poradňu. A zrazu je to úplne že doable a všetkých tých povedzme 10 000 alebo 20 000 pacientov má oveľa lepšiu starostlivosť. A to môže byť práve prínos tých nových mladých z generácie Z, tých snehových vločiek, ktoré sa snad neroztopia, ale pomôžu spolu založiť to dostupnejšie, efektívnejšie, naškálovanejšie zdravotníctvo. Ale je to úloha akože pre nás všetkých ostatných ľudí, pacientov, aby sme trošku žiadali tú kvalitu, a nielen medicínsku, ale nazval by som to ako aj tú prospotrebiteľskú, to objednávanie, to, či ako vlastne robí ten lekár aj niečo nad rámec toho úplného základu a podobne. Takže aké si to spravíme, také to budeme mať, ako hovorí môj kamarát. Mňa by ešte zaujímalo, ty si teda spomínal trošku to škálovanie, že ako funguje to škálovanie v nemocniciach. A teraz čo skoro otvoria nemocnicu Bory a tam je teda ten hospitalistický spôsob ošetrovania pacienta alebo teda staranie sa o pacientov, že či toto vnímaš ako nejaký zaujímavý moment v tej škálovateľnosti zdravotnej starostlivosti v nemocniciach práve. Z hľadiska Slovenska, tak ako určite bude mať zaujímavé takýto príklad. Keď máme tu už nemocnicu v Michalovciach, ktorá myslím, že nie je postavená na takomto princípe Tatánova, ale každopádne Bory a snáď teda aj Martin v nejakej budúcnosti, neviem, či Rásuchy, v tomto budú zaujímavé. Ja mám svoj taký obľúbený príklad, ktorý kto sleduje naše výstupy, tak už posúčil 250 krát, a to je indická sieť Narayana, ktorá vlastne začínala pred 20 rokmi ako jedna klinika jedného extrémne aktívneho kardiochirurga. Momentálne to asi 30 špitálov. A oni ako toto sa snažia ťahať na maximum, to škálovanie. To znamená, že snažia sa minimalizovať zbytočné náklady na kapitál, to znamená efektívne budovy, nie vždy v centre mesta, ale niekde na okraji. Snažia sa zaviesť taký princíp, oni hovoria, že Henry Ford kardiochirurgie, to znamená taký v úvodzovkách princíp pásovej výroby, že tam veľa sál, majú seniorných, juniorných chirurgov, seniorní chirurgovia napríklad robia pri bypassoch len tie grafty a idú z pacienta na pacienta, tí juniorskejší chirurgovia rozrábajú a dorábajú tých pacientov, snažia sa zapájať rodinu do ošetrovania, ale nielen nejak náhodne, dali si Stanfordu napríklad urobiť celý program pre rodiny na rekonvalescenciu pacientov. Aj majú extrémne hlbokú datovú bázu, oni live zbierajú data od všetkých pacientov, ktorých majú teda tisíce v každom momente. AI robí predikcie na týchto pacientských datách tým, že oni majú 12 až 15% všetkých kardiozákrokov v celej Indii, ktoré má 1,5 miliardy obyvateľov, tak majú obrovskú datovú bázu, na základe ktoré už potom vedia robiť predikcie, že aha, tento pacient, na základe AI nám povedal, že tento asi bude mať komplikácie, tak sa na to pripravím a podobne. Čiže toto všetko sú príklady, ako sa dá škálovať v
v nemocnici. Že ty v podstate môžeš z toho urobiť ako keby tú efektívnu fabriku bez toho, aby si poškodil nejakým spôsobom tú kvalitu toho výstupu. Hej, no potom ale, že budeš tu mať vlastne to, že sa ti stráca nejaký ten to umenie tej medicíny a ten medziľudský vzťah. Teda, že budeš počúvať tieto argumenty, zároveň, že otázka je, že či toto je niečo, čo v budúcnosti v medicíne, že bude také kľúčové, ako bolo možno v minulosti. A že či práve tie výstupy neprekryjú kvázi ten... Ale prečo by sa to malo strásať? Pretože za prvé, takýto spôsob ti umožňuje oveľa rýchlejší raz doktorov, hej? Že ty keď máš viac operácií, vidíš toho seniora, ako robí pri tebe a dostaneš do ruky, tak vieš rýchlejšie rásť. Za druhé, je tam priestor na to, aby ako keby tie mechanické činnosti sa čo najviac automatizovali a ty potom ako lekár môžeš zase zameriavať sa, posunúť sa o level vyššie a zameriavať sa na to ťažšie, na tú problematickú časť. Ostane ti viac času aj na iné veci. A s tým pacientom ako stále tá komunikácia tam môže byť. Môže byť napríklad aj prostredníctvom dát. Možno ti nedokážeš vždy venovať hodinu času, ale to proste nie je realistické. Ako tá hodina času v budúcnosti toho zdravotníka bude extrémne drahá. A ako ty, keď sa potrebuješ vyslovene porozprávať pre svoj dobrý pocit s lekárom, tak buď by si to mal zaplatiť, alebo jednoducho sa nájdú iné spôsoby, že či už nejaká telekomunikácia, alebo prostrednícom nejakých výstupov, že ten lekár ti pripraví nejakú analýzu tvojho zdravotného stavu, ktorú ty dostaneš, sestra ti donesie, toto je váš dozier s vašim zdravotným stavom, tu je hodnotenie vášho lekára, ale nebude vám tu teraz hodinu stať pri posteli a baviť sa s vami, lebo proste musí robiť iné veci. Čiže ja v tomto s tebou úplne súhlasím, ja skôr tu sa snažím akože hrať toho diabloho advokáta. Ja chápem. Že mnohí lekári a možno tak tí legacy lekári to budú vnímať veľmi negatívne. A zároveň, že podľa mňa tieto outcomes proste predčia takéto rôzne názory, až naozaj, že musíme si akby, že naliať čistého vína, že tých zdravotníkov nebude viac, tej zdravotnej starostlivosti poskytnutej bude musieť byť viac, ale teda ten dopyt bude rásť. Čiže musíme hľadať nejaké kľúčky, ako to. Ale my sa tu podľa mňa už bavíme o legende. Akože taký ten dobrotivý rodinný lekár, čo ti sedí pri posteli. To dneska je? Kde? Bavíme sa o legende, ale máme všeobecných lekárov, ktorí majú 60, 70, 80 rokov a pracujú, čiže akoby oni začínali vtedy, a možno končili medicínu vtedy, keď sa nosili vajíčka a podobne. Zase, všeobecný lekár je jedna vec, ale bavíme sa o nemocnici, ako v nemocnici dnes, dobre, máš vizity, ktoré takto preletia, akože kto v nemocnici má nejaké rozsiahle rozhovory s lekárom, akože hej, sú sem tam akože situácie, ale už dnes tá komunikácia je tam relatívne obmedzená toho pacienta lekára, pokiaľ neviem, no nebol som v nejakých ťažkých onkologických oddeleniach a podobne. Musela byť obmedzená, skôr je to naozaj o dobrom, akoby efektívnom rozdelení z tej práce, že naozaj tí extra špecialisti možno operujú, možno dojdu tam na nejakú vizitu, konzultujú tých pacientov s tými mladšími lekármi, ktorí následne komunikujú všetko s tými pacientmi. Zasa keď to sú akože lekárske otázky, keď sú to nejaké ošetrovateľské veci, tak zase tam nejaký ďalší personál, ktorý, že akoby tá komunikácia zase nemusela byť úplne obmedzená, ale skôr je to o tom, že ako si to nastavíš procesne. V tých... A plus bude to asi iné aj tá kvalita tej komunikácie z toho hľadiska, ak ten lekár má proste pripravené, dostane do ruky súbor dát za posledný týždeň, a neviem, ležíš tam s nejakou diagnózou a on proste vidí tvoje výstupy také, niekto mu to spracuje, či už nejaký AI alebo nejaký administratívny pracovník alebo analytik v rámci tej nemocnice a on si to takto pozrie, sadne si k tomu pacientovi a ukáže proste takýto je vývoj, ja neviem, vášho tlaku a takýto markery v krvi a to, takto sa zapalové niečo. A je to iné ako keď, no tak ako sa dneska cítite a... Hej, akože v tomto máš pravdu, že deje sa dneska, že veľa neefektivnosti a nejaký chýb, len kvôli tomu, že tá výmena informácií nejde dobre, že od sestri k nejakému sekundárnemu lekárovi, k nejakému primárovi. Primár zase je možno že rozlietaný, že nevidí tie dáta na nejakom jednoduchom tablete, že teda nemá nejaký dekurzný počítač v miestnosti s tým pacientom, keď sa spolu bavia, že nemá dostupné tie dáta real time, že môžu nastať také veci, že človek, ja neviem, že dlhšie drží dietu, kým ide na nejakú gastroskopiu alebo kolonoskopiu a vlastne už dávno mohol byť zobraný, alebo že sa nejaké vyšetrenie spraví dvakrát, možno zbytočne, potom sa mu nenastavia poriadne lieky.
A to sú všetko také, že procesné veci a nastavenie nejakých akože KPIs na toho daného pacienta, že čo vlastne my tu vieme v tej nemocnici mu vyriešiť, tak aby naozaj sme mu poskytli čo najlepšiu službu, aby potom zároveň tá ambulantná starostlivosť bola lepšia a do tej nemocnice sa ideálnom prípade nevrátil, že sa mu rozhasili nejaké lieky, alebo niečo také. Ale je pravdou, že ja som teda bol v nemocnici hospitalizovaný už poverne veľakrát a každý krát je to trošičku lepšie, mám pocit. A tento posledný krát už ako som mal pocit, že je to celku fajn. Takže ono, jak je ten človek v tom systéme, tak sa to vyvíja v celku dobre. Aj z toho medicínskeho, aj z toho komunikačného hľadiska, musím povedať. Akurát teda najväčší problém v budúcnosti bude, ak sa do toho systému, do toho kolečka nedostaneš. V momente už, ak si ten systém chytí a ideš ním, tak to bude všetko v pohode. A dôležité teda zabraniť tomu, aby tam boli také bariéry, že s kopec diagnózami sa jednoducho nebudeš vedieť dostať do toho systému. To som neukončil úplne, akože úplne optimisticky. Tak optimisticky mi povedz, že rok 2040 bude to výrazne lepšie, ako je to teraz? Akože budeme naše problémy riešiť oveľa jednoduchšie? Alebo aspoň tak ako dnes? No, neviem, to asi, že možno ty by si lepšie vedel povedať ako analytik. A ja si myslím, že veľa vecí sa zmení, hlavne čo sa týka medicínskeho vzdelávania, čo sa týka práce s dátami u lekárov. Že, a mali sme ten pocit ešte pred možno 10-15 rokmi, že veľmi rýchlo roboty nahradia nejakých akože takých tých factory workers a dneska skôr vidíme, že skôr tých ľudí, ktorí potrebujú rozmýšľať, riešiť problémy, možno tá AIčka nahradí skôr. A to sú práve aj tí lekári. A teraz nehovorím, že teda AIčka nahradí tých lekárov per se, ale že skôr sa trošku zmenia tie zodpovednosti toho, že vlastne čo necháme teda riešiť nejaký software a kde vlastne ten lekár bude pridávať tú nejakú hodnotu. A myslím si, že teda toto vie extra zefektívniť tú prácu. Zároveň, že je to niečo, čo sa asi musí diať na nejakej inštitucionálnej úrovni. A tu to asi náražame zase na nejaké bariéry slovenského zdravotníctva, ale zároveň... Už zase pesimizmu do toho. Dobre, zostaneme pri tom výhľade dobrom. Hej, a myslím si, že aj v slovenskom zdravotníctve, keď teda ako ste si vynechali vypracovať tú analýzu, že pacienti sú ochotní za nejaké veci priplatiť, tak jednak dostanú lepšiu zdravotnú starostlivosť a verím, že aj ten nejaký investičný kapitál sa tu potom bude nejako budovať a teda, že minimálne tie sektory, kam budú môcť tieto peniaze dotiec, tak budú lepšie. No. Takže v tomto vidím také pozitívum. Super. A som rád teda, že napriek tomu, že si ukrátil slovenského pacienta o jedného lekára, tak naopak zase ten svet zdravotníctva dá si mu lekára, ktorý chce meniť veci a ktorý chce, aby to tu bolo lepšie aj z toho procesného a toho funkčného administratívneho hľadiska. Takže nech sa ti to maximálne darí. Pripomínam ešte raz, či už podcasty, ktorých máte, myslím, že viac než my máme na vrškov, už cez 130 či koľko? No nejakých 130, 140 epizód je tam. Bože, všetci nás predbiehajú. A samozrejme teda newsletter, takže pridajte sa k odberu. Díky, že si k nám prišiel a v nejakej budúcnosti ešte by sme sa mohli zase takto o niečom porozprávať. Určite budeš mať kopec nových vecí a divákov, poslucháčov to bude zaujímať. Ďakujem za pozvanie na takéto pozitívne témy. Ďakujem.